Dnes v našej kariére za Lionela Messiho ukončíme našu prvú sezónu, požiadame o prestup a uvidíme teda, ako dopadneme vôbec v Newell's. Čiže pomerovno na to. Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com, nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Uči si prezvi stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZY pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Poďme asi teda tú kariérku, poďme sa pozrieť na to, čo nás tu čaká. Myslím, že sme už blízko ku koncu sezóny. Máme tu priateľa proti Brazílii, ktorý asi si odohráme s Messim. A áno, potom tu máme koniec sezóny, neviem popravde, či sa ide do nejakého play-off alebo niečo. Popravde si vôbec nie som istý. Každopádne máme tu Brazíliu, priateľský zápas, minule sme mali Francúzsko, takže poďme to skúsiť odohrať. Potom sa keď tak vysabujeme, lebo nemáme úplne najväčšiu kondíciu, ale určite proti Brazílii by to chcelo zahrať. Dobre, Lejovi, čo šupneme? Toto by mohlo byť relatívne easy, si myslím, 65% úspešnosť prihraviek a pomer na to. Zápas proti Brazílii, je to iba priateľak, ale chceme sa ukázať, proti Francúzsku sme išli bomby, čiže uvidíme, či Leo pôjde bomby aj proti Brazílii. Poďme, Avia, prihrávka, ešte Velasco, prihráva to na Messiho, Messi strieľaj, prečo to nevystrelilo z prvej pre Boha? Shit. Pozor, toto je veľká šanca pre Guimareša a je to mimo, už som myslel, že to tam padlo, ešte že tak. No, Messi si nabehol do stredu. Lionel, skúsime s ním trivelu. Lionel Messi. Neviem, či náhodou toto není prvý gól Lionela Messiho z trively. Pekná trivela, kámo, krásna trivela. Takto sme si zbehli do stredu. Mali sme tam trošku priestoru, tak som to tam skúsil napaliť a pekne Leo. 1-0, Lionel Messi. Tuším, že možno fakt je jeho prvá trivela. Alebo minimálne taká úplne, že z diaľky. Môže byť. Skúsme to aj z krídla. Mesto takto. To je Paul. To je ono, ježiš, ja som chcel si vypýtať prihrávku, ale prihral som si to sám do behu. OK, Lionel Messi, pekne to poriešil, to bolo úplne myslené. A Messi, spíne si gól, jaže to bude tyčka. Dve strely, dva góly, krásne od Lionela Messiho, let's go, kamo. Doslova dve šance, dva longshoty, dva góliky. Myslel si, že už sa to odrazí od tyčky vonku preč, ale odrazilo sa to našťastie dovnútra, do brány. Na hranici 16-ky, šup. Krása. Potom na paketu, aj. Aj, je tam aj viny, Paketa si to krásne urobil, ale našťastie Emi Martinez podržal. Dobre, tý zákrok. Ježiš, mňa dali na prednú tyč, Kriste pana Neymara tam sabli, 41. minúta urobili sub v prvom polčase a dali tam Neymara. Okej, zaujímavé, že hneď takto v prvom polčase striedajú, ale prehrávajú 2-0, takže si chápem, poď, vypýtame si to. Megalister na Lionela Messiho, Lionel Messi uteká obrane, Lionel Messi môže skomplizovať hat-trick proti Brazílii a to sa mu podarí. Leo Messi ide bomby zatiaľ za Argentínu. Tuším, že aj proti Francúzsku sme dali 2 alebo 3 góly nebodaj a zatiaľ v tých priateľkoch Messi mu tam všetko padá. Teraz bol pekný protiútok a k tomu ešte sme dali 2 góly predtým, krásne longshoty, takže 3 strely, 3 góly. Absolútna nádera, to sa reálne podľa mňa môžeme vystrieť cez polčas, lebo nemáme najvyššiu kondíciu a chceme sa pošetiť samozrejme aj na ďalšie zápasy. A už sme urobili všetko, čo sme potrebovali v tomto zápase. Absolútne crazy zápas. Ja sa reálne nedám vystrieť, lebo mali sme trošku nižšiu kondíciu a už sme dali hat-trick, takže vybavené. No poď sa, kamo, oni nevedia, kamo. Ja hrám na nejakej... Čo? Ja hrám na nejakej easy obťažnosti, alebo čo sa práve stalo, kamo? Prisám Bohu, nič som nemenil. Teraz ma tam doslova nechali prejsť. Úplne, že... Poď sa proste, ja som išiel, som čakal, že obrancovia už idú po mne. Nič. Pohodička. Akože ďakujem, ja sa nesťažujem, len ako veľmi zaujímavé. No nič, Messi 4 góly v prvom polčase proti Brazílii, priateľaku. Myslím, že celkom fajnotka. 8,6 rating, not bad. Celkom paradička. Odsimulujeme zvyšok zápasu. Dopadlo to napokon 4-0, takže už sa nič potom nestalo. Crazy. A aktivity, čo tu máme za aktivitu? Víťazství v derby. Jo, okej. Zamiešli na vlastný výkon, lebo proste 4 góly sme dali, tak ako treba pochváliť aj samého seba. OK. Darek pro Vangioni ku ukončení kariéry. OK, to je nejaký spoluhráč, čo končí kariéru. A vieš čo? A daj to tam. Kúpime mu darček za 20 000 €, čo sme mu kúpili. Auto, kámo? Auto sme mu kúpili. Môže byť. Fajn. Sme druhý v tabulke. Ja sa chcem ísť prejsť tu pozrieť, či sa nám náhodou nezmenil nastavenie, lebo to bolo veľmi zaujímavé. Máme stále legendárnu. Môžeme to prípadne potom dať na najťažšiu, ak by sa nám to náhodou zdalo jednoduché, ale ten zápas to bolo veľmi zvláštne. Ten posledný gól, ten štvrtý nás tam nechali doslova úplne prejsť. Takže to bolo veľmi, veľmi zaujímavé. OK, máme tu čestí z knihu o svojom obľúbenom futbalistovi, jasné, OK, môžeme zase. No a dobre, poďme sa pozrieť, čo z tohto ešte odohráme, lebo máme tu
Už iba pár zápasov do konca sezóny. Proti River Plateu určite chceme zahrať a prípadne proti Tigre. Jo, OK. Takže asi zahráme tieto dva zápasy, že dáme si ešte Tigre a River Plate. To budú asi zápasy, ktoré odohráme. Máme tu zápas proti Tigre, spomínanému v 8. tabulke. Sabli nás tam v 57. minúte, takže zaujímavé, že sme boli teraz na lavičke, asi som nerobil možno tréningy alebo dačo, neviem, sa mi zdá, že nezabudol som na tréningy. Každopádne, poďme to rozhodnúť, Messi sub v 57. minúte za Gianniho. Let's go. Dáme si, že 5 prihrávok, to by sme asi mohli zaznamenať, si myslím. Poďme. Dávaj, no. Garcia, skúsim si tam nabehnúť do 16-ky. Poďme, skúste mi to tu prihrať. Lionel Messi z otočky. Ty vole, to nebola vôbec zlá strela na pravačku z otočky. Uf. Tak, ale poď z toho krídla. Pod Leo, prihrám mu to tam. No, Garcia, čo urobí? Ježiši. Tak zišla by sa vyhral, lebo my stále tam bojujeme ešte o titul. Sice stráca sa mi nejak 6 bodov, ale ešte stále je to možné. Čo bolo podľa mňa dosť veľké prekvapenie. Eagles určite nie sú zďaleka favoriti na titul. Poďte chalani. Let's go, Garcia, prihrávka, Messi! Oh, zblokoval to obranca. Škoda. No a pozor teraz, Retegui tu uteká. Prihrávka dozadu, bacha na nejakú strelu. A je zle. Dobre, vychytal to náš brankár. Nice. Poďme Leo, poď, kým nie sú ešte hráči vzadu. Let's go Messi, toto je tvoja parketa. Ideme. Poďme, toto by sme mohli obehnúť. Yes. Lionel, poď. Lionel Messi. Prečo to dáva právačku? Prečo dal tú finesu právačkou, kámo? Oh, bože, to bola tutovka. Nechápeme, že to nešlo normálne lavačkou dať. Poďme na krídlo si tu nabehneme. Mendes, vypýtame si prihrávku. Tak, Lionel Messi, finesse shota. Škoda. Možno sme ešte mohli ísť trošku bližšie k bráne. Dáme si jeho nabehnúť takto do voľného priestoru, poď. Bože, aký pomalý je. No. Poďme. Možno posledná šanca. 86. minúta. Lionel Messi celé to tu opäť prešpintuje. Leo, zober to na seba. Stále Leo. Môj bože. Ty kokos, to by bol krásny solo gólik. Ešte poďme. Tlačíme teraz ku koncu. Chcel by to tam šupnúť ten rozhodujúci gólik. Poďme chalani. No, Pele, dobre, obral ho a poďme poslednú akciu, rýchlo, prihraj mi to, kámo, pomer rýchlo dopredu, brácho, poď, Leo, prihrávka do behu, bože, prečo spomalil, kámo, že mu to dáme do nábehu a mohol by sa uvoľniť, ale nie, on spomalil a je koniec, bohužiaľ 0-0, nedokázali sme tuto rozhodnúť a urvať všetky body, takže titul sa nám komplikuje, na titul to asi nevyzerá podľa tohto, uvidíme ako dopadli ostatní, lebo stráca byť ak 6 bodov, čiže ako keby to bol titul, tak to by bol zázrak, od Newell sa určite nič také nečaká, ale bolo by to super, keby sa to náhodou podarilo, len hovorím, tuto sme dropli body, takže asi rýb mám pocit. Poďme sa pozrieť, jo, strácame 8 bodov, to už je v podstate stratené. Požiadať o zvýšenie mzdy. Aha, keď budeme mať 80 rating, tak môžeme požiadať o zvýšenie mzdy. Zaujímavé. OK, sme 83 aktuálne. Dobre vedieť. Dobre, no a máme tu teraz ešte zápas proti River Plateu a potom zvyšok asi už odsimulujeme do konca sezóny, keďže to už sú také tie menej dôležité zápasy kvázi, ako myslím, v rámci tabulky. Aj tak na titul už to nevyzerá, už iba otázka je, že kde skončíme v tej top 6. Jo, to je tuším kvalifikácia do Libertadores, ak sa nemýlim. Takže tak. Fajn, a máme novú úroveň, 4 dovednostné body, ktoré rozmýšľam, kde investovať. Do čoho to šupneme. Máme aktuálne takto staty. Asi by to chcelo trošku prihrávky zlepšiť a potom ešte určite aj na strelbe budeme pracovať. Každopádne aktuálne možno by som trošku prihrávky pobustil. Čo to také máme? Možno si dám toto. Dlouhú prihrávku si trošku polepšíme. Jo, toto. OK, tak ešte dáme napríklad sem. Trošku to takto povylepšíme tie prihrávky. Tým pádom máme 72 prihrávky. To je trošku lepšie. Fajn. Dobre, poďme si odohrať tento zápas proti River Plateu. Let's go. Pravdepodobne posledný zápas, ktorý odohráme túto sezónu. Poďme na to. Čo tu máme? Dobre, skúsme dať, že výhru urveme, snaď. Poďme do toho. No, tu sa niečo rysuje. V 16-ke, Garcia, prihrávka ešte jedna. Škoda. To vyrazil brankár, nie? To takto bola. Čo strela tým pádom, iba do bočnej siete. Pozor každopádne. Bacha, nie. Ty vole, dobrý zákrok. Ešte že tak. No, Messi a poď. Skúsme to z ľavej strany. Let's go, Leo. Ty máš dostatočnú pace na to, aby si všetkým utiekol a ideš, Messi. A ideš, toto musí byť gól. Lionel Messi, 9. minúta, to je tá 98 pace, či koľko máme, kámo. Naša pace je absolútne neuveriteľná a obzor v Arknické lige tu to proste všetkým utečieme. Keď sa to dostane do takejto pozície, nemá šancu nás nikto dobehnúť. Messi otvára skóre. Pome. Garcia, strieľaj! Nice, ty vole, tak to je akože solidné. Rovno aj z ich kickoffu sme šupli ďalší. Let's go. Pome. Leo.
Leo, prihrávka na Dakoho Garcia, ty kokos. Kamo, ja ti hovorím, toto je úplne random. Toto je úplne random. My buď úplne ničíme všetkých, alebo sa trápime. Poď sa na to proste, ak nás tam nechali krásne všetkých prebežať. Prihrávka na Garciu a Messi má aj asistenciu. 3-0 proti River Plate vonku. WTF. Konec hotovo, tento rok skapem. A dostali sme práve golík. 21. minúte. Toto bude zase, kamo, basketbalový zápas. Okay. Cez počas vyhráme 3-1, môže byť, Messi tam šupol jeden gólik, jednu asistenciu, Garcia dva gólíky, zatiaľ pohodička, škoda toho gólu, čo nám tam dali, inak to vyzerá ako absolútna dominancia, môžeme vidieť aj na štatistikách, že aktuálne, jo, celkom ich ničíme, takže snáď to dotiahneme do víťazného konca, aby sme si poistili nejakú možno top 3, top 4 proste v rámci tabulky. Poď Messi, to nabehne, Lionel Messi, skúsim center, lebo tam vidím takovú z našich, a je to gól, opäť asistencia na Garciu, 4-1, dobre no, tak sa vystriedame. Tento zápas absolútne parádny. Messi 1+2. Nádhera. Myslím si, že už snaď bude vybavené. Fajn. 8,9 rating. Môže byť. Možno náš posledný zápas tejto sezóny. Možno náš posledný zápas za Newells. Kto vie. Hovorím, sa hrozne závisí od toho, aké ponuky prídu. Ak sa teda vypýtame na prestup. No a poďme sa na to pozrieť. Čiže tento zápas dopadol 4-1. Tiež sa opäť nič nestalo. Takže fajn. Zase trénerová špatná výkonnosť. Kamo, toto tu máme, reálne toto máme asi 20-krát za túto sezónu proste. Že vždycky v kuse je tréner pod tlakom vraj. Že zlá výkonnosť. WTF. Doslova ešte po výhre 4-1 proti River Plateu. Úplne random. Takže sme druhý v tabulke. Uvidíme, či sa to podarí nášmu týmu udržať. Aj tak na titul už to bohužiaľ nebude. Takže myslím, že už je to asi jedno, že či sme druhý, štvrtý, asi, I guess. Čiže tak, takže poďme to odsimulovať. Uvidíme, ako teda dopadne táto sezóna. Tento zápas sme vyhrali 1-0 vďaka Messimu, ktorý dal gól v prvej minúte. Kick-off glitch. Confirmed, to je fajn, man of the match, paráda. Ešte jeden zápas nás tu čaká proti Arsenalu, ľudia, bacha na to, proti Arsenalu, ešte jeden zápas je tu predsa len. Dobre, čiže takto to vyzerá v tabulke, už iba závisí od toho, že či budeme druhý, tretí, štvrtý, to je otázka tohto zápasu, tiež pôjdeme odsimulovať, mal by to byť posledný zápas tejto sezóny a vyhrali sme 1-0 tento raz vďaka Lemovi. Lema nám to vyhral, let's go. Čo znamená, že by sme mali byť tuším druhý v tabulke, takže titul to není, ale hovorím, podľa mňa od Newellsa ani nečakal titul, podľa mňa toto, takí tí favoriti sú tí Boca Junior za River Plate a podobne, takže celkom solidná sezóna. Keď sa pozrieme na to, tak môžeme vidieť, že neboli sme najlepší strelec. Messi mu to ušlo o 2 góly proti tomu Benedetovi. Škoda. Každopádne 23 gólov v 27 zápasoch je absolútna paráda, obzržná pravého záložníka, ako keby sme hrali, alebo krídelníka, ale Messi mal zase najviac asistencií. 9 asistencií v 27 zápasoch, takže v lige 23+9 je absolútne super. A keď sa pozrieme ešte tuto, vidíme, jo, takže môžeme vidieť, že 27 zápasov, 23 gólov, 9 asistencií a priateľské zápasy máme iba však doslova sme dali hat-trick proti Brazílii. 4 góly sme dali proti Brazílii. OK. To sa tam asi neráta. Asi sa tu neukazujú národnostné zápasy. OK. Dobre. Takže to je k Messimu všetko. Dáme požiadať o prestup a uvidíme, čo nám príde za ponuky. To ma dosť zaujíma. Fakt hovorím, ako ideálne by som proste prijal nejaké PSG alebo Barcelonu. To by bolo úplne top. Fakt snažil by som sa to robiť nejako realisticky. Uvidíme, čo príde. Možno odmietneme všetko. Uvidíme. Som fakt hrozne zvedavý. A neviem ani, ako to bude vlastne s tou sezónou, že vlastne kedy končí. A teda tu je to celé také pomýlené, ako keby naopak. Dobre, píšu nám už dačo? Rozdol som si ju zamytnúť. OK, takže skúsime to párkrát šupnúť, či nám to teda pôjde tak ako minulé FIFA, že to vlastne išlo aj na nejaký piaty pokus, že proste keď to skúšaš dookola, tak raz sa to proste podarí, raz to príjmu. Opäť zamietli, znovu, že by tento raz... Znovu to zamietli, paradička, takže znovu, asi už štvrtý pokus. Lewandowski by vyhral Ballon d'Or v našej kariére. Zaujímavé. Leva, Ballon d'Or. OK, už nám to prijali ľudia, sme uvoľnení na prestup, už nám to prijali, takže na budúce uvidíme, aké ponuky nám prídu, uvidíme, že čo nám príde za ponuky, som dosť zvedavý, takže tak no, nie som si ani istý úplne, ako to tu funguje. Fámy o prestupu, no čo tu máme? Proste budú pokračovať svoje práci, schúzka s vyjasnením situácie, vyznavej proaktívny prístup. A tak, budeme pokračovať vo svojej práci, dokým nepríde nejaká konkrétna ponuka, ktorú by sme chceli prijať, takže tak, fajn. Každopádne, to bude všetko k dnešnému videu z kariéry, dajte mi určite vedieť v komentároch, že čo by som mal robiť ďalej, ak od akých klubov by som napríklad mal prijať ponuky, lebo vôbec neviem, že či nám prídu nejaké zaujímavé ponuky, od koho nám prídu, ako sme už nejak 83 rated, čiže je tam šanca aj od nejakého top klubu, len hovorím, napríklad Real by som určite neprijmul, ideálne by som prijmul samozrejme fakt Barcelonu, prípadne napríklad Paríž, ale hovorím, neviem, aká je šanca toho, že nám od niektorých z týchto klubov príde ponuka. Takže určite mi napíšte do komentárov, že čo by ste robili, ak napríklad nám nepríde ponuka od Barcelony, Parížu, ale napríklad príde nám, že od Juventusu, alebo príde nám, že od Manchester United a podobne, čo by ste robili na mojom mieste, keďže snažíme sa aspoň trošku zreplikovať Messiho kariéru samozrejme. Tak určite napíšte do komentárov, šupni sem like,
daj si odber a zapni si notifikácie pre aspoň novú kontentu. Vidíme sa na budúce, ja sa s vami lúčim a čauko ľudia.